Východniarská princezná je späť. A furt to šmerdzí. No tá tu proste strebeš ten smrad, alebo čo? Tomu neverím. Jak neveríš, keď máš vieru v genoch? S napraveným Števom. Však ma ber takého, jaký som. Tak zavolaj inštalatéra. Ho volaj ty. To je ženská robota. A samozrejme v Trebišove. Boh im veru pomáhaj. Dobre, pomodlím še za ten smrad. Že by vyvánul. Na ich ceste za šťastím. Kto chcete? Chápem. Úspešný seriál Jana Hřebejka pokračuje. Iveta 2, Kráska Strebišova. Už čoskoro na Jojke.